Čo? Ako, čo si? Čo si zač? On je čo zač? Prečo nemáme roz pištolou? Ja som robot, T-800. Ja kerujem, takže ideme. Mám za louha ťa chrániť. On je model T-1000. Je vyspelejší. A on ťa chce zničiť. Za chvíľu sa vráť. Sme tu. Ahojte, pane, čo potrebujete? OK, som naspäť. O čo to máš? To je granátovec. To je perfektná zbraň, ako zdržať T-1000. Ostraž to. OK, a kam ideme? Na bezpečné miesto. Pani, pomôžete mi. Nevidel som ho už niekde? Pozor, T-1000 sa môže premeniť na hocikoho. Čo robíš? Stále vyšta, baby. Je dole. Neboj sa, si v bezpečí. To není možné.